Stojíme pred školou, kde sa odohráva futbalová liga a tunajších študentov sme sa opýtali, ako sú o nej informovaní. Môžem zvoľať otázku? Vieš, čo znamená JFL na vašej škole? No tak JFL veľký význam na našej škole, pretože týmto turnajom žije celá škola. Je to kvalitná liga vďaka hráčom, ale vďaka organizátorom. A myslíš si, že táto liga má výbornú úroveň? Tá úroveň je na vysokej úrovni a myslím, že nabiera na obrátkach. A zúčastňuje sa vaša trieda tejto ligy? Samozrejme, naša trieda sa zúčastňuje. Síce v menšom počte hráčov, ale snažíme sa zúčastniť každého kola. Ďakujem. Počuli sme, že na vašej škole prebieha akási futbalová liga. Je to pravda? No áno, máme tu futbalovú ligu medzi triedami. A ako sa volá táto futbalová liga? Javorka Football League. Čo hovoríš na túto ligu? Tak akože som celkom spokojný s touto ligou, až na niektoré také chybičky menšie. Aký názov má váš tým a ako stojíte v priebežnej tabuľke? Tak my sme Fernet United a zatiaľ sme prví, čo spĺňa naše predsezónne očakávania, takže sme spokojní zatiaľ. Čo očakávaní môže vyrušiť? Máme takú otázku, či poznáte na vašej škole, čo znamená skrátka JFL? Javorka Football League. A čo to je Javorka Football League? No, je to vlastne liga, ktorá sa hraje na tejto škole. Futbalová. Ako hodnotíš túto ligu? Výborné. Je dobre zorganizovaná? Organizátorov pochvaľujeme si. A zúčastňujete sa aj vy ako trieda tohto turnaja? Áno, zúčastňujeme sa. A pod akým názvom? Druhá sa kvalitná defenzíva. A ako stojíte v priebežnej tabuľke? No, sme 6, ale už nám chýba len bod na 5. Takže sa budeme snažiť v ďalších zápasoch sa povedať. Takže pochvaľujte si túto. Môžeme vyrušiť? Na našej škole prebieha futbalová liga s názvom JFL. Počul si niečo o tom? Nie? Ani nikto ti o tom nič nerozprával? Díky. Sledujete dianie na tejto škole? Sledujem. A viete, čo znamená Javorka Football League? No futbal hrajú. A pochvaľujete si túto ligu? No veľmi. No nejaký poriadok necháte. Žiaľ, niektorí študenti nám odmietli poskytnúť informácie o tejto. Dobrý deň, chcel by som sa vás opýtať, poznáte JFL? Samozrejme. Ako hodnotíte túto ligu? Tak, samozrejme, že všímam si to aj na internete, pozerám. Som ako nadšený tým, pretože hlavne tá mediálna stránka si myslím, že predčí športovú stránku. A dúfam, že vám to vydrží čo najlepšie. Chodíte aj pozerať na nejaké zápasy? Tak na veľa zápasov som nebol, sa mi zdá, že na 2 alebo 3 som bol. Hlavne tie zápasy, ktoré hrajú moji zverenci, čo ich vychovávam. Aha. Tak zatiaľ som spokojný s ich výsledkami. Ako hodnotíte celkovú úroveň herného futbalu? No práve hovorím, že športová stránka trošku zaostáva za mediálnou stránkou. Keď ešte sa môžem vrátiť tej mediálnej stránke, tak myslím si, že dobre bolo ešte to aj na verejnosť propagovať, tú vašu ligu, pretože je to také niečo nezvyčajné tu aj z Spišskej. No a čo sa týka futbalovej stránky, tak čo som sledoval, tak už som tam videl aj trošku myslenia. Niekedy, samozrejme, niekedy je to také poplašené, čiže je ešte čo zlepšovať. Aj si myslím, z organizačnej stránky by dobre bolo, keby ste to prostredie trošku skultúrnili tam, aby to bolo tak na úrovni. Ďakujeme za vaše postredie a za rozhovor. Ďakujeme.